Čaute, moje meno je Kubo a dnes som sa rozhodol vám predstaviť gymnastické kruhy našej výroby, značky Forward Fitness. Sú to gymnastické kruhy vyrábané z prvotriednej preglejky, dodávané s prvotriednymi pásmi s technológiou upínania cez dva krúžky, ktorú vám následne predstavím. Dnes si pásy a kruhy otestujeme na záťaž 250 kg, ale teraz k viazaniu. Pás prevlečieme cez oba krúžky. Keď ho máme prevlečený, podvihneme si ten vrchný krúžok a vrátime sa späť spodným krúžkom. Je to celkom bežný spôsob uväzovania pásov, ale pre tých, ktorí ho nepoznajú, ho ukážem. Toto je taký ten prvý stupeň, ale bezpečnosť zapínania sa dá ešte zvýšiť, a to tým spôsobom, že krúžok z vrchu prevlečiete, respektíve pás cez krúžok z vrchu znova prevlečiete a zatiahnete. Vtedy sa už nikam pás hýbať nebude. Ako vidíte, máme tu prichystaných 250 kg, ktoré spočívajú z 8 15-kilových kotúčov, z 2 20-kilových kotúčov, z 2 25-kilových kotúčov a opäť z 2 20-kilových kotúčov. Takže kruhy zdvihneme. Momentálne na kruhu visí 250 kg, čo znamená, že jeden kruh je spoľahlivo pripravený na túto záťaž, čo znamená, že dva kruhy s určitosťou udržia 500 kg. Kruhy predávame v pároch spolu s jedným párom pásov za 40 €, posielame ich tiež aj na dobierku, kde cena prvej triedy je 5 € a druhej triedy 3 € a takisto ich predávame aj do Čiech za tú istú cenu, čo znamená 1000 korún českých plus poštovné. No nekúp to.